Vitajte v Maravare. Volám sa Marek a vysvetlím vám zloženie balíčkov pivných procedúr. Pivnú procedúru vám pripravíme súkromne, vždy len pre dve osoby v uzavretej miestnosti s kaďou. Týchto miestností máme šesť, vieme teda pripraviť aj viac kúpeľov naraz, pričom každý má zachované súkromie vo vlastnej miestnosti. Každá miestnosť je po procedúre umytá, prezlečené prádlo a vydezinfikovaná. Na konci kúpeľa vaňu vypustíte vy. Poďme sa pozrieť na balíček pivných procedúr Tomáš. Tomáš sa v Maravare stará o vaše pohodlie. Pôsobí na recepcii aj ako obsluha v reštaurácii. Rád vyhovie vašim požiadavkám a vždy nájde najlepšie riešenie. To, čo môže byť vo väčšom hoteli prekážkou, u nás dokáže hravo zariadiť. Tomáš je pôžitkár a preto si rád dopraje relax na úrovni. Obľubuje teplo, užíva si saunu a rašelinový zábal. S pivným kúpeľom je toto pravé uvoľnenie. Balíček pivných procedúr Tomáš obsahuje. Aperitív pivovica. Predjedlo. Sauna. Pivný kúpeľ pre dve osoby. Rašelinový zábal. Obed alebo večera. Jedlo nasleduje priamo po skončený procedúr. Do poludnia končíte obedom, popoludní večerou. Procedúry trvajú 120 minút plus jedlo. Počas procedúr máte neobmedzené pitie piva, Svetlá jedenástka. Pobyt s balíčkom pivných procedúr objednáte jednoducho v rezervačnom systéme. Odkaz na rezervačný systém nájdete v popise pod videom. Ďakujem za pozornosť. Prihláste sa na odber nášho pivného kanála a sledujte ďalšie balíčky procedúr. Vidíme sa v Maravare.